Čaute, máme tu zostrih z hry Repo a užívajte, like, odber, čus. Už natáčam asi, ale neviem, či to bude dobré. Niečo natáčam, uvidíme, čo to bude. Aha, jaký penis veľký farebný. Počkej, pomôžem ti, nech ho nerozbiješ, nech si ho nehádal nepísne z dverky. Čo ti je? To bude na večeri, keď budem sám jak otam. Ja tu sú. Čo máš? Dano, zeber vozík. Počkaj, idem preň. Ty si koko, Dano. Čo si spravil? Ty si mi to rozjebal o hlavu. Ty si prijebaný. Ale ty si mi to rozjebal o hlavu. Ty si, Dano, ty si jebli ozaj. Počkej ho tu niekto. To je kokot, jak mohol skapať? Počkajte. To čo tu je? Kúkaj, kurva. Chalani, keď budete pri ňom, tak klikne na ňu, to zabijete, keďže vám bude píšu. Počkajte, pomoc! Kúkaj! Sú škrátkovi na klinky. Čo to je? Oni jebujú. Počkaj, kúkaj, ja jebnem na kolstenu. Aha, hop. Však ho zebera jedný ozene, ty čo stalo. Ticho, on sem dojde, ticho. Kliknite na ňu. To čo spravil? Jaký je prijebaný chalan? Ty si jaký prijebaný, na čo si sa ochytal? Ty si mu volal, čo Tak jebli, Marko. Ty si ho poškrapkal a on ma zajebal. Však Marko mi 3-krát povedal, že sa ho má chytiť. Nie, to prečo? On strelí tanka nočuje a ty si došiel za mnou a potom si odišiel. No tak vy ste piči, chalani, vy ste piči. Do piče, chudáček. Ty kokot. Mám televízor. Poď pomôž mi. Tak. Čo ti jebe Norsko 4-1? Tak, tebe je, mám Santu, či onoho. Tak, tebe jebe, zmizni do to čo? Ujebte to, chyťte volačo, ujebte ju piču. Ujebte ju, ja ti hovorím, zbijú jak on, jak marhu. Čak chyť ju, jebni. Ja držím ju. Držím ju. Jebni ju Do košíka. Kúkaj, jak ju vrti piču. Chyť to a jebnime to o stenu. Nie, s tým košíkom uzraz. Aha. Pozor. Ty marha. Poď, držím ti ju, poď. A ja ju držím, zrazím. Poha, tak. Jebni o stenu. Ale kúkaj, ona sa kúkaj, čo je drbe. Jebnime o stenu všetci, doľava, o to okno, 3, 2, 1, teraz. Však to nič nerobí, čo je naplikovaná? Jebnem to o stenu, ty piča skurvená, pojebaná, dejdeš, ale nie mňa, ty kokos prostý, kurvu, skap, dobre, ty vodkám vyjebaný skurvený, čo sa vrtíš, čo si kokná dota pojebal mi, ty go sa točíš, čo si ty, čo ty je? Odlezme ju do piče, hej, poď zebe. Počkaj, čakaj, ja sa s ním povyprávať, Nechaj ju za tie škuty pojebané, ide sa s ňou povyprávať, počkaj, ticho. Má hlavu jak jablko, vidíš? Počkaj, Na. Čo penáze? Chcem penáze. Chcem len penáze zarábať, najkrajšie kurvy jebáva. Ona ešte neušla oknom. Ešte 4 litre potrebujem. Chalani, ona ušla. Marko, kde si? Ja sa tu bojím byť, ale. A kde máme Marka? 900. Tak ti jebe to čo je. Počujem, schovajte sa. Tam pod postiel, no.
Čo ti jebe? Čo má roj? Tu sa nafetoval zas. Vidíš, že nám to uberá penáci. Kde je Tomáš? Ja som ho nevidel. To co more. Kde si? Ja som skoro dosral. Ja som ho nevidel. A kde je? Čo vám jebe? Ideme tam, ale ona tam kempí pri košíku. Potichu, hej. Kokot! Kuka, ujebaný, chcel skapať. Ty kurva, aj zmanku. Dúfam, že skapeš na teba, že si vyjebaný. Čo kúkaš, ty piča vyjebaná? Muzerácka, kurva. Skurvená, pojď, nech tam jebe ze zadu. Kde to máš? Do keľu, do piči, jak som začal ako žeber, ako vyjebaný. To kokot. Skurvený, kde to máš a ty ho dám, no. No. Polož to. Pomaly. A skovaj sa. Rýchlo. Čo mi zajebalo? Piča! Najbi jej! Čo ty marha? Ja ho držím. Ty piča. Poďme ten dať tú vázu a on je rýchlo. Áno, to je čo za kurvu, stoj! Jak mu mám dať, však ona sa to klepe. Ja musím držať. Vidíš, že je to jebe more. Zhadzuješ tú vázu, ty primitív. Ja aj som. Poď, musíme to tam dať. Poď. Tak, ber vozík, idem to 13 000 to bude začít. Hej, je ty. Tak si kokot! Čo ti jebe? Kde ste kokotík? Dole, Kde? za tebou. Ty kokot. Kde je? To tu púšťal myčka, vy debili. Ona bola celý čas pri mne, ty kokot. Zdráme či ako? Ona je hen tam predu. Tu je. Tam je, no. Vy ste nepočuli, jak sa zúkol. Som zvedavý, kedy tu nedočíta. A má čas, kedy konečne vydáš ďalší pár. Lebo som sa im to hore na draní. Tuto za pultom, hej. Toto má 15 000 chalani. Taký jebo ma zhodil. To má 15 000 chalani. Prijebaný. Mám niečo, že má 15 000. Tak počkaj, ten zanesem košík. Mňa by zaujímalo, aký kokot ma skopol. Čajník, aha. 19 dokonca. Tak poďte tam to. Mám normálne čajník. Čo je za zvuk, chalani? Nerozbite to, chalani, nerozbite to. Jak? Však ale Dano, drž to. Vy ste prijebaný, Dano, drž to. Dano, ty si ho zajebli, ty si to ani nedržal. Držal, len som to nechcel spustiť, a to jak tam chcem im dať. No čo si to aj ty, Dano? Pozor, tá tácka má úplne najlepšiu fyziku, posunte ju. Nejebni odtiaľ ten čajník. Aha, to čo je, poďte sem. To jak chceš do toho košíku narvať? Ty nenajebeš do toho košíku. Počkaj, však nehajte to tu, poďme kúknúť za a rovno tahneme toho. Aha, tu je point, ten debili. Tak poďte to tam dať.
Pozor! Nie, wychodzi. Ten kokot hodil dvere. Ty žiješ? Nie. Ja som sa si skápal, že ťa zajebal cez stenu. A ja? Vajko, ten kokot otvoril dvere predo mnou a kľúpe. Ja neviem, že či ty bez ruky, bez nohy. Ja by som si pozrel Marčelza. Po mne je party. Teším, keď teraz Peťku. Chalani, púkajte to. Počkaj. 3, 2, 1. To si koko! Tak tebe zajebal, to čo? Koko, vstávaj. Rako, vstávaj. Vstávaj, koko. No. Ty žiješ! Ja neverím. Ja som vôbec zdrhol a tam bol ďalší koko, ja mám že 45 HP. Kde to máš? Ja on skapal na sebe, ja neviem. Že mi odišiel? Musíme ísť rýchlo do traku, počkaj. Kamo, my sme úplne v piči. My sme na konci mapy skoro. Dobre, poď za mňa. Kamo, oni sú tu traja alebo koľka ty? Som tu videl troch ty koko, nejakého veľkého, potom toho bravčového a... Čakaj, ticho. A čo si to robil? Špiču. Ty si tu? Ty žiješ? Ty žiješ a že si skapal. Po mne sem došli všetci. Ja som tu Ale stál. traja sú tu, nie ty kokot? Koľka ti sú tu, ale 4 ty vôbec. Ja sa tak strašne teším na GTA 5. Som zvedavý, kedy bude ďalší part. A Marčo...